Môžem? Treba sa vypustiť. Áno, už ale ide video, tak keby ste náhodou, hej. Dobre, ahojte všetci. Áno, oni si potrebujú najprv vyrozprávať, dobre, už sme v kľude. Ahojte všetci. A konečne sme sa dostali k tomu losovaniu o tú našu podvodnú fotografiu. Som rád, že bol taký veľký záujem o toto fotenie, alebo o túto súťaž. Toto sú teda moji partneri dvaja, Alenka Rutová, Markale, hej, a Jožko Gronžák, Lombardy Fashion House, ahoj. Jano Karapa, ahoj. OK, dobre. No a teraz hádam pristúpime k tomu zlosovaniu, lebo máme málo miesta na disku určite. OK, dobre. Takže teraz zamiešame osudím. Máme elektronické, kvalitné. Dobre. Takže, načíram do osudia. Áno, aby som neprečítal náhodou neprečítal cesto. Prosím, Alenko, aby teda vytiahla z Kinder vajíčka toho šťastlivca, ktorý teda postúpil do súťaže. No skúste, neprečítaj. Je to žena. Volá sa Simona Fašungová a má záujem o retro štýl. Yes, výborne. Gratulujeme Simone Fašungovej a teda následne nakontaktujeme a spravíme konkrétne nejaký scenár toho fotenia, dohodneme sa na termíne fotenia a všetkých tých vecí. Takže ďakujem veľmi pekne všetkým zúčastneným, tešte sa na to, že budeme robiť ešte podobné také súťaže a s podobnými, možno aj lepšími cenami. Uvidíme, čo všetko príde. Majte sa pekne, sledujte nás ďalej. Čaute.